Jedna hroza si zmyslela, že chce zmeniť hymnu. Otravuje politikov od 2011. Ale až teraz jedna egoistická politička si zmyslela, že má právo bez verejnej diskusie toto schvaľovať. 50 000 eur za hymnu, ktorá nie je pre mňa. Krásna láska k vlasti, aj tú najkrajšiu vec dojebať. Nevadí, že nepočuť spev, však ju každý pozná. Určite aj malé deti, ktoré sa ju učia. Gíčo, tam nahač milión zvukov, aby som sa z toho mohol pozvracať. Už len bekot oviec a krik opilca tam trebalo napratať. Namiesto zobrania si kritiky k srdcu, všetkých odsudzovať. Ty nie si boha, ani ja si profík, skôr egoistický maniak. Takto lásku k vlasti môže len kokot dojebať. Sranda, ako kedysi uznávaný hudobník si kokotizmom môže kariéru dojebať. Hroza, táto pesnička nie je pre teba. Hroza, pán Hroza, pán Hroza, pán Hroza, Hroza. Fakt má právo bez verejnej mienky toto schvaľovať. Egoistická dvojka sa našla.